Dobre, tak vás vítam na workshope z predmetu riadiace systémy zamerané na tvorbu funkčných blokov. Bude vás prevádzať kolega z nášho oddelenia umelej inteligencie, inžinier Tomáš Lizák. Takže ja mu odovzdávam slovo. Ak máte záujem nejakým spôsobom skúšať tie veci, ktoré bude ukazovať, tak ste mali dopredu tie modely. Je tam jedna drobná zmena, že sa pridalo dnes zip súbor, tam sú aj PLC projekty, takže ak teda máte záujem, tak je potrebné stiahnuť tie PLC projekty, aby ste spárovali tie vaše virtuálne modely a PLC projekty. Dúfam, že sa niečo naučíte viac alebo prehlbíte tie znalosti, ktoré už možno máte. A na konci prosím neutekajte preč, lebo jak bolo avizované, tak budete mať ešte ten záverečný test za pár bodov a samozrejme potom ešte anketa spokojnosti na druhej strane. Dobre? Tak ďakujem. Môžeme asi ísť na to. OK, takže dnes budeme, teda ako bolo spomínané, pracovať so softvérom Factorio. Asi ste s ním ešte nerobili. Trochu si to ukážeme, budeme mať 3 úlohy, ktoré si prejdeme a nejako to spolu pôjde. Čiže mali by ste mať súbor Task 1, ak ste si ho stiahli. Je to tento vlastne piest, alebo teda piston, ak by sme to tak nazvali. A Factorio funguje tak, že si vieme pozrieť, ako je namapované, čiže tu máme senzor, kedy je tento piest vlastne zatvorený a kedy je otvorený. A na tomto máme vlastne jeho ovládanie, môžeme ho zatvoriť, otvoriť. Keď si namapujeme tieto čísla do TIA portálu, tak vlastne vieme jednak snímať tieto senzory, ale aj používať tento vstup. Takže ja som vlastne už vám poskytol aj tie templatey na projekty, čiže keď si pozriete PLC Tax, tak už je to namapované. Tu máme ten zatvorený stav, otvorený a ovládanie vlastne toho piestu. A vlastne asi môžeme ísť na to, čiže dnešok bude hlavne o funkčných blokoch, čiže všetko budeme robiť pomocou funkčných blokoch a teda ja si to dám takto na polovicu, aby sme videli aj TIA portál, aj Factorio. Ešte môžeme ukázať, čo sa týka tohto, tak môžeme to ovládať aj ručne. Keď si to zapneme, tak môžeme zapnúť tento piest, alebo teda ho otvoriť, zatvoriť a vidíme žltou farbou označené tie senzory. Keď je žltý, tak je zapnutý. Čiže keď ho teraz zapneme ten piest, tak vidíme, že ani pri tom, ako sa zatvára alebo otvára, ani jeden senzor nie je vlastne zapnutý, lebo nie je ani v stave otvorený, ani v zatvorený. Dobre, môžeme to vypnúť a dáme si to na polovicu, aby sme videli aj jedno, aj druhé. A teda poďme si vytvoriť funkčný blok na tento piest. Čiže nazveme si ho, že piston. No, čiže sem si vieme otvoriť interfejs tohto funkčného bloku a poďme si zadefinovať, aké budeme mať vstupy, aké budeme mať výstupy. Tak ako sme si už povedali, tak naše vstupy sú senzor otvorenia a zatvorenia, čiže môžeme si to nazvať in, open, in, close a na outpute budeme ovládať tento piest, čiže si dáme out, open. Môžeme si dať aj také
keby bezpečnostné veci. Sice v tomto prípade to nie je nejak relevantné, ale nejaký stop button, ako sa používa, tak si dajme enable. A môžeme ísť na to, čiže vlastne ešte jednu vec, vlastne čo ideme robiť, čo chceme, aby tento piest robil, tak tento funkčný blok vlastne bude robiť to, že príde nám nejaké tlačidlo alebo signál a otvoríme ten piest na nejaký čas, ten si tiež zvolíme a po nejakom čase ho zatvoríme. Čiže ešte si zvolíme aj ten čas, môžeme ho nazvať timeout alebo open timeout. A ten si kľudne môžeme aj nejaký default time nastaviť na nejakých 5 sekúnd. No, čiže poďme začať programovať, ak je to teda povolené. A príde nám signál, a ešte nám chýba teda ten spomínané tlačidlo, ktorým to zapneme, čiže dajme štart. A teda, ak nám príde štart, dáme to na dobežnú hranu, pretože nechceme, aby to prestalo fungovať, keď pustíme baton. Čiže si ešte teda vytvoríme statickú premenu. Nevytvárame to vo sekcii temp, lebo by sa nám premazala. A teda, ak nám sem príde štart, ktorý mám nastavený na time, to je chyba. Tak si ho teda prestavíme na tú nábežnú hranu. A môžeme to robiť teda viacerými spôsobmi, ale asi taký najprehľadnejší bude si to rozdeliť do krokov. Čiže vytvoríme si novú premenu, kde si budeme držať konkrétny alebo teda aktuálny krok, najmä si to, že step. A povedzme, že ak teda bolo stlačené tlačidlo štart, tak prejdeme do kroku 1. Na to použijeme blok move, čiže jednotku presunieme do stepu a ten musí byť samozrejme integer a vlastne môžeme poslať alebo teda dať signál na otvorenie tohto piestu, čiže set a to sme nazvali, že out open. A vlastne teraz by sme mali počkať, kým sa ten piest otvorí až na maximálny limit. A vtedy vlastne by sme mohli povedať, že budeme v stave 2. Môžeme to dať do networku 2, že tu máme v tom networku budeme mať tlačidlo a tu už budeme riešiť konkrétne stepy, čiže znova si dáme enable a pozrieme sa, či sme v stepe 1 už, čiže step je jednotka a ak už je otvorený, čiže dáme si čítanie senzora na in open, tak v tom prípade prechádzame do stavu 2, už ho máme otvorený, uložme si to. A môžeme začať čakať tento náš čas, čo sme si nastavili. Open timeout. To môžeme dať do tejto spodnej vetvy. Takže dáme... A tu si vlastne nastavíme, že sme už... Ale tu už sme v kroku 2, áno. Čiže skontrolujeme komparátor, tak step
je krok 2, tak si vytvoríme časovač. Time on delay. Musíme samozrejme vytvoriť multiinštančný tento časovač, inakšie by sa v každom tomto funkčnom bloku sme mali rovnaký časovač, čo by robilo problém. A jeho čas teda nastavíme, ako sme si uviedli, open timeout. Keď nám tento čas prejde, tak prejdeme do ďalšieho kroku a to bude krok 3. A potom nám už ostáva iba ten piest naspäť zatvoriť, čiže skontrolujeme, že sme v kroku 3. Tak môžeme resetnúť jeho vlastne otvorenie. Auto open. Nakoniec môžeme resetnúť teda aj tieto naše stepy a zrobíme. Že môžeme buď prejsť do 4, alebo môžeme to dať do 0. Kľudne dáme 4. A teraz vlastne vo funkčných blokoch môžeme použiť niečo také, ako keby nejaké vnútorné premene. Môžeme si tu definovať, že running, a potom zvonku budeme vidieť, že či ten piest aktuálne niečo robí. Ale takisto vieme pristúpiť kľudne k tejto premenej step a skontrolovať, či je väčšia ako 0. To znamená, že aktuálne niečo robí. Aby sme potom na konci nastavili na 0. A dá sa to rôzne, ale my to môžeme nechať tak a teraz by sme si to reálne vedeli asi aj pustiť, ak máme všetko správne. Čiže uploadneme si program. A pozrieme sa, či máme zapnutý spojenie s Factoriom. Každopádne tu dáme connect vo Factoriu, čo sa nám teda prepoja premenné s TIA portálom. A teraz sme zabudli na celkom dôležitú vec a to je vlastne ten náš funkčný blok použiť v reálnom obečku, čiže si ho tu musíme vložiť. A ja tu teraz mám nastavenú niečo iné. Tak. A používa sa jednoducho, tu dajme jeho názov. Piston. Tvoríme si jeho inštanciu a teraz musíme vlastne vložiť jeho vstupy a výstupy, ktoré sme si už definovali v tagoch. Čiže to môžem viac priblížiť. Dajme tomu, že takto. Čiže tu už to iba prepíšeme. Som to nazval. Bude piston in open. Piston in closed. Je to už aj definované v tých templateoch, čo ste dostali, čiže to je v poriadku. Na enable dáme už iba true. Timeout môžeme dať tých 5 sekúnd. A štart som tam tiež definoval už. Piston 0 štart. A teda výstup bude reálne už ovládanie tohto nášho piestu. A to sem out open. Znova to nahráme. Už by sme to mali mať zapojené. OK. A môžeme to pustiť. Čiže teraz je to zapnuté. A keď vlastne stlačíme tento piston start, tak by sa mala odohrať tá naša sekvencia.
Na to sa pôjdeme pozrieť do Watch Table a dáme si do online módu. A teraz vidíme, že štart je na false a senzor zatvorenia je na true. To vidíme aj v tejto simulácii, že je na žlto, čiže je zapnutý back limit. A vec, ktorú môžeme spraviť, je aj si napríklad pozorovať tie naše stepy tohto piestu, čiže keď pôjdeme cez jeho referenciu Piston DB a dáme si step, tak to tu budeme vidieť, že teraz je v stave 0. Keď teda štart prepneme do jednotky, tak to nefunguje, lebo ja som forcol na to, aby bol zatvorený. Ale teraz nám to už ide. A vlastne po tých 5 sekundách sa teraz zatvorí. A je znova stav v 0. Sme ho zresetovali. A toto bola teda prvá úloha. Taká jednoduchšia. Môžeme si to vypnúť a rovno prejsť na druhú. V druhej úlohe budeme programovať alebo teda vytvárať takýto podobný funkčný blok, ale na dopravník. Máme tu 4 dopravníky, čiže potom každému priradíme jeden z týchto funkčných blokov. Môžeme si k tomu niečo povedať. Je to obyčajný dopravník, nemá žiadny senzor, sám o sebe má iba jeden vstup, žiadne výstupy a teda vie ísť iba jedným smerom. A potom máme k nim priradené takto ručne senzory a tieto teda majú jeden výstup a žiadne vstupy. A na každý tento dopravník sme si pridali jeden, aby sme ho vedeli monitorovať. Máme tu takéto bloky, ktoré budú ukladať na ten dopravník nejaké kocky a sem sa tam budú miznúť. Čiže otvorme si nový TIA Portal projekt. Sem ste už tiež dostali namapovanie týchto premenných. A takisto v TIA Portáli už sú vytvorené tagy pre tieto premenné. Neviem, či aj toto sa dá priblížiť, toto asi nie. Ale poďme teda na programovanie. Vytvoríme si teda nový funkčný blok, nazvime si ho dopravník, alebo už keď to tam máme tak po anglicky. A poďme si teda definovať interfejs. Ja to znova priblížim. Áno, ale to už je asi moc. No, čiže ako sme povedali, ale ešte si teda povedzme k tým dopravníkom niečo. Zrobíme to na 2-krát, tieto dopravníky. Prvýkrát si vlastne vytvoríme taký funkčný blok, ktorý nebude nejako bezpečný, ale iba aby sme si ukázali. A potom si zrobíme taký, čo ste mali podľa prednášky. No a čo by sme vlastne my chceli dosiahnuť, bude asi to, že keď niečo na tom dopravníku je, tak aby bol zapnutý a keď tam nič nie je, tak aby zbytočne nebol zapnutý a nemenial elektrinu. V prvom prípade si to spravíme tak, že keď príde vlastne tento blok alebo táto krabica na daný senzor, sem na dopravník 1,
ak budeme potrebovať, aby sa tento dopravník zapol. A v tom prípade teda táto krabica sa pohne nejako takto možno. A ten druhý dopravník samozrejme zapnutý ešte nebude, čiže ostane tu stať. Takže my potrebujeme, aby sa zapol aj ten druhý. To spravíme tak, že tento druhý dopravník bude vidieť aj ten predchádzajúci. A keď uvidí, že niečo na predchádzajúcom sa objavilo, tak zapneme aj tento ďalší. A potom vlastne takto nejako sa to bude posúvať a potrebujeme nejako, aby sa aj vypli. Tak v tomto prvom prípade to zrobíme na časovač. A to tak, že keď zvolíme si nejaký čas, treba tiež 5 sekúnd, a keď sa niečo objaví na predchádzajúcom alebo na našom senzore, tak si nastavíme, že budeme fungovať 5 sekúnd. A vždy, keď napríklad príde ďalší balík na predchádzajúci, tak ten náš čas, kým budeme fungovať, zresetujeme vždy na ten začiatočný. A tak to nejako spravíme teda. Poďme na to. Takže, čo bude náš vstup? Znova si tu dajme enabled. Ďalej si vytvoríme vstupy, to budú tie naše senzory, čiže in senzor a takisto teda tie predchádzajúce stavy tých dopravníkov, aby sme vedeli, že keď dopravník pred nami niečo má, že aj my sa potrebujeme zapnúť, čiže in dajme tu, ale vlastne sem ešte nie, to je senzor, improve senzor. A môžeme nejako postupne začať, keď nám niečo bude chýbať, tak si to ešte potom pridáme. Ešte veľké. Mám pocit, že teraz to je malé a potom to je veľké. 150. Dobre. Takže ak je enabled a niečo je na našom senzore, in senzor, tak by sme sa chceli teda, alebo chceli by sme tento náš dopravník zapnúť. Na to si teraz vytvoríme takú pomocnú premenu. Bude to taký vnútorný stav náš, že chceme, aby sme boli zapnutí. Takže namiesto running. Som dal 3 N-ka? Neviem, nevidím. Ale výstupná akcia bude iná, to bude, dáme out running. Takže keď je niečo na našom senzore, setneme ten náš vnútorný stav running a to isté by sme vlastne chceli zrobiť, aj keď z dopravníka pred nami odišiel balík, čiže ostaneme po enabled a pôjdeme na dobežnú hranu, čiže ak z predchádzajúceho senzora odíde niečo, čiže na tú dobežnú hranu si vytvoríme temporálnu premenu. Senzor. A tu si to teda uložíme. Takže ak z predchádzajúceho senzora odišiel balík, tak tiež chceme tento náš vnútorný stav nastaviť, že chceme, aby tento dopravník fungoval. A v druhom networku si teda už zoberieme tento náš stav. Tiež môžeme ešte, alebo teda mali by sme kontrolovať stav povolenia. A teraz použijeme ten druhý timer, ktorý vám bol asi prezentovaný, a to je time of delay. Čiže on funguje tak, že keď sa zapne, tak sa zapne hneď, ale aj v prípade, keď vstupný signál vypneme, tak on ešte bude nejaký čas na výstupe stále vraciať jednotku. Až po tom čase, ktorý si zvolíme, tak sa vypne. Na to si teda tiež vytvoríme nejaký čas, čiže timeout, alebo teda
running timeout a je teda time. Môžeme si ho tiež defaultne dať na 5 sekúnd. Takže ako vnútorný stav, čo sme si vytvorili running, je zapnutý, tak zapneme ten timer TOF. Tiež teda samozrejme multiinštančný potrebujeme. A time nastavíme running, ako sme si zvolili. A v prípade, kedy teda na výstupe tohto časovača budeme mať riadenie už reálne toho dopravníka, teda out running, ale čo ešte potrebujeme zrobiť je aj vlastne zresetovanie tohto vnútorného stavu, čiže running. A to je celé. Môžeme si teda ešte raz prejsť, že ako to funguje, prečo to asi funguje, malo by to fungovať. Čiže na našom senzore alebo na senzore predchádzajúceho dopravníka sa objaví balík, tak setneme náš vnútorný stav running. Tým pádom, keď ideme v tejto druhej vetve, tak toto je true, aj toto. A tento časovač sa hneď zapne. A aj v momente, čo ho hneď zresetujeme, tak keďže to je time off delay, tak on stále bude zapnutý počas dĺžky tohto času. A keďže bude teda zapnutý, tak aj tento výstup od tohto nášho dopravníka bude zapnutý a až keď uplynie celý ten čas, tak aj výstup tohto časovača bude vypnutý. Ale aj keby nám ostávali napríklad už iba 2 sekundy a už by sme sa mali vypnúť, ale príde nám znova ďalší balík alebo odíde z predchádzajúceho senzora, tak znova sa na chvíľu zapne tento vstup a tento časovač sa hneď zresetuje naspäť na 5 sekúnd. Alebo teda na ten časovač. Takže môžeme si to vyskúšať. Uploadníme to. Dobre, znova tá istá chyba, čo predtým. Musíme si to prvé teda všetko vložiť do hlavného OBčka. Čiže máme 4 dopravníky, čiže pre každý z týchto 4 dopravníkov použijeme tento náš vytvorený funkčný blok. A to je vlastne ako keby hlavná výhoda týchto funkčných blokov. Nemusíme teraz 4-krát mať ten istý kód, použijeme iba 4-krát ten funkčný blok. Takže nastavíme si vstupné hodnoty, alebo teda premenné. Enabled by sme mohli teoreticky dať defaultne na true, aby sme nemuseli všade nastavovať. Aha, to ostalo na false, tak nastavíme všade teda. Aktuálny senzor dopravníka 1 je S1. D1, S1. Predchádzajúci nemá, čiže ten bude false. A running necháme defaultnú hodnotu 5 sekúnd. A výstup je teda D1. Poďme na dopravník 2. Aktuálny senzor je D2, S1.
predchádzajúci je D1, S1 a timeout necháme a výstup je D2, dopravník 3, vstupný senzor je D3, S1, predchádzajúci D2, S1 a výstup je D3. A nakoniec máme posledný, to je D4, S1, D3, S1 a D4. Dobre, tak teraz by to už malo byť hotové, tak znova dajme upload. Dobre. Čiže teraz by to už malo fungovať, keď to zapneme. Vidíme, že vy asi nebudete vidieť, že ten dopravník či sa hýbe alebo nie, ale aspoň vidíte, či je žltý alebo biely, čiže tieto sa hýbu. A tieto už sú vypnuté, lebo na nich nič nie je. Tam prešiel ten timeout 5 sekúnd a teraz znova prišiel ďalší a sa pekne zapínajú. Keby sme dali rýchlejšie, že sa objavujú ako raz za 5 sekúnd, tak by sa ani nestihli vypnúť. A toto je teda asi hotové. A ukážeme si teraz ešte ten druhý spôsob, ako si spraviť tieto dopravníky a tento ja iba skopírujem a tento tu si zmeníme, že ja to zmažem. A teraz taký teda bezpečnejší spôsob, aby sa nestalo napríklad niečo také, že nejaký jeden dopravník je už obsadený, ale my napriek tomu budeme púšťať predchádzajúce dopravníky a bude sa to tam kopiť alebo budú tie veci narážať na seba, tak musíme definovať nejaký vnútorný stav tých dopravníkov a teda každý si o sebe bude vedieť, či je plný alebo či môže aktuálne prijať nový balík. Čo budeme potrebovať, tak toto si necháme enabled aj aktuálny senzor. Predchádzajúci už nebude senzor, ale stav, že či ten predchádzajúci je plný dopravník. Takisto už nebudeme mať žiadny timeout, ale budeme mať nasledujúci dopravník a podľa toho budeme vedieť, že či my sme už prázdni, podľa toho, že či teda ten dopravník pred nami prijal nejaký balík od nás. Čiže to bude in, next, full. A výstup bude stále out running, to nám ostáva. Nebudeme mať žiadny vnútorný stav a ani túto nábežnú hranu nepotrebujeme a ani timer. Ale toto bude docela jednoduchšie. Čiže môžeme začať. Keď je niečo na našom senzore, čiže náš senzor niečo sníma, tak v tom prípade my sa nastavíme, že sme full, čo sme si zabudli vytvoriť a to je teda jedna premena, to bude, že full bude označovať, či sme plní. Nie na outpute, ale na statická premena. A teda musíme niekedy vedieť tento stav aj zresetovať. A to zrobíme, ako sme už spomenuli, keď nasledujúci dopravník príjme nejaký balík od nás, tak to pre nás bude znamenie, že my sme už prázdni, lebo ten balík sme teda odovzdali nasledujúcemu dopravníku.
o, sem, ale pod tým. O, to je time z nejakého dôvodu, prepíšme si to na bool. A toto musíme teda zrobiť na nejakú hranu, to už je na nás, že na akú, ale dajme teda na nábežnú. V momente, keď príjme ten balík, tak aby sme my už mohli sa označiť za prázdny. A teda v tomto momente zresetujeme náš stav. Čo sa týka teda nášho stavu, to máme vyriešené a teraz kedy sme zapnutí, kedy chceme prijímať balík, kedy chceme odosielať, tak to môžeme zrobiť v tomto networku 2. Teda skontrolujeme si, či máme zapnuté, že enabled, či je povolený. A ak sme prázdni, čiže náš full, alebo teda náš full je plný, tak dajme, ak sme plní a dopravník pred nami je prázdny, takže next nie je full, tak v tom momente by sme sa chceli zapnúť a to bude znamenať, že my náš plný stav prenesieme do toho dopravníka pred nami, čiže odovzdáme ten balík nasledujúcemu dopravníku. A takže tu budeme zapnutí. A teraz potrebujeme ešte prijímať balík od dopravníka pred nami. Čiže to si dáme druhú vetvu a to bude, že ak dopravník pred nami je plný a my sme prázdni, tak vtedy sa tiež chceme zapnúť, aby sme teda ten balík prijali. To je teoreticky celé. Potrebujeme to znova dať do hlavnej časti programu, ale tu nám stačí updatenúť blok. Skontrolujeme premenné, čiže D1 senzor je správny, predchádzajúci dopravník 1 nemá predchádzajúci stav, ale dopravník 2, teda nasledujúci už má. To je VR1.full a výstup je správny. Čo sa týka dopravníka 2, tak senzor máme správny, predchádzajúci stav, teraz už nie je senzor, ale stav obsadenosti, takže full. A ďalšie je vlastne 2. Pre dopravník 3 senzor je správny, predchádzajúci full nie je správny. To je tento. A nasledujúci je už posledný, čiže 4. A teda máme to pomenované takto, čiže je to 3. A posledný dopravník predchádzajúci má 2, ale nemá už nasledujúci, čiže ten bude navždy false, alebo teda, ak by sme nechceli, aby nám to padalo na zem, tak by sme dali, že true, ale aj tak nám to tu už bude zbierať. Tak to môžeme nechať tak. A problém je, že keď nemáme tento stav full next, tak keď si pozrieme, tak ten stav sa používa na resetovanie nášho stavu. Čiže my
ako dopravník 4 sa teraz nikdy neresetujeme, že sme už prázdni, aj keď nám ten vlastne balík odíde, lebo nemáme ten nasledujúci dopravník, ktorý by nám povedal, že prijal od nás blok. To môžeme vyriešiť rôzne, ale v našom prípade zvolíme prístup, že si dáme novú ešte vstupnú premenu a to bude, že či sme posledný dopravník a nie sem, ale sem. Ak teda skontrolujeme, že takto, že sme poslední, tak by sme mali niečo asi iné spraviť, aby sme sa vyprázdnili a môžeme zrobiť napríklad to, že ak detekujeme, že vlastne z nášho senzora odišiel balík, čiže do bežnú hranu nášho senzora, keď skontrolujeme, tak vtedy by sme sa mohli nastaviť, že už nie sme plní, že potrebujeme novú premenu na dobežnú hranu. Takže ak náš senzor detekoval dobežnú hranu, tak prejdeme tiež do resetu. To by malo byť celé. Skúsme samozrejme znova musíme updatenúť. A na všetkých necháme, že vstup last je false, iba teda na poslednom pripíšeme, že tento je posledný, aby sa podľa toho vedel zachovať. A tým pádom to môžeme skúsiť uploadnúť. Sme pripojení, tak pustíme to. Vidíme, že prvý prešiel správne, môžeme počkať na druhý, že, aby sme videli, že či sa správne vyprázdnil. A teda prijal ho, čiže vedel o sebe, že je prázdny. Máte nejaké otázky niekto? Alebo niekto niečomu nerozumie? Alebo chápete, prečo sme sem zvolili funkčné bloky? Dobre. Tým pádom môžeme prejsť na poslednú úlohu. Takže toto vypneme. Otvoríme si novú scénu. V tejto poslednej, alebo teda tretej scéne budeme mať takúto triedičku, alebo teda sorter, ktorý bude distribuovať balíky na rôzne strany. Ja si ešte k nemu otvorím TIA Portal projekt a hneď si vysvetlíme, že čo vlastne budeme chcieť spraviť. Ja som už tu pripravil tie dopravníky. Oni sú už nastavené, aby sme ich nemuseli znova robiť. Použil som presne ten funkčný blok, ktorý sme si vytvorili predtým. Čiže toto už tam je aj v tých templateoch, čo ste dostali. A teda prečme si to a povieme si, čo tu budeme chcieť spraviť.
môžeme si aj vyskúšať, som teraz nechcel, aby potom mi to bežalo, že toto si vypneme, balík, teda už nechajme tu. A vlastne, ak niekto nevie vlastne, čo je tento sorter alebo ako to funguje, tak on má niekoľko výstupov, konkrétne teda asi 3. Vstupy nemá samo sebe tiež, alebo teda vieme, má 3 vstupy, ale žiadny výstup. Jeho vstupy sú, že stav zapnutia, keď ho pustíme, tak vidíme, že sa tie kolieska vlastne tak vysunuli a že sa točia. A keď to vypneme, tak sa znova zasunú a netočia sa. Potom má stav, ktorý vieme ovládať, a to je left. Keď ho vypneme, tak vlastne vidíme, že keď ho stlačíme, tak sa tie kolieska otočia doľava. A takisto je to teda aj pravá strana. Čo sa týka toho, keď zapnem obe naraz, tak to ide znova rovno, ale rovno to ide aj keď sú oba vypnuté. Čiže napríklad, ak budeme chcieť balík poslať na pravú stranu, tak budeme potrebovať jednak zapnúť tento kúsovú súčiastku, alebo teda tento blok, a taktiež zapnúť aj signál, aby sa otočil doprava. Dobre, to vypínam. Zapneme simuláciu a zapneme si naspäť tento emitter. No, tak poďme na to. Poďme si definovať interfejs tejto triedičky. Čiže vytvorme si nový funkčný blok. Nazvime si ho, že sorter. Asi to priblížime. No, nie. 150. Tak, čiže interfejs. Ako sme povedali, vstupy sme si povedali, že sú 3, tak si vytvorme. V našom prípade to teda bude, ako sme povedali, out running, potom out left a out right. Máme tu aj senzor, sme si ho pridali. S1, akože sorter 1 a senzor 1. Ten sa nachádza hneď na začiatku tejto triedičky, čiže jeho označme ako input senzor. A taktiež si môžeme znova vytvoriť, že vstup enable. A to je, tuším, všetko na začiatok, potom si dorobíme ďalšie, keď nám budú chýbať. Aha, už mi hneď napadol jeden. A to je teda, že do ktorej strany by sme chceli, aby tento náš sorter poslal. Dá sa to zrobiť rôzne. Mohli by sme to spraviť tak, že tento funkčný blok by si riadil aj logiku toho sortovania, aj logiku samotného sortera, ale môžeme to rozdeliť aj do 2 častí, alebo do viacerých častí, už ako každý bude chcieť. Môžeme to spraviť tak, že tento funkčný blok bude ovládať iba reálne tento hardware, ale tú logiku, že kde chceme poslať ten balík, necháme na nejaký iný funkčný blok. Je to celkom také dobré rozdelenie logické, lebo môžeme trebárs chcieť mať inú logiku toho, ako chceme distribuovať tieto bloky, alebo teda náklad, ale logika tohto sortera sa už meniť nebude, čiže zmeníme iba vlastne samotné to triedenie.
Takže na vstup si dajme tiež, že na vstup nám teda už príde to, kde chceme ten balík poslať. Čiže nazvime to, že target. A to bude integer. Môžeme si to definovať tak, že 0 bude znamenať, že chceme, aby balík išiel doľava, jednotka bude rovno a dvojka bude doprava. Takže dajme si samozrejme tiež potrebujeme vlastne stav obsadenosti, čiže full. A teda ak náš senzor niečo vidí, toto je rovnaké ako pri dopravníku. Ak je niečo na našom senzore, tak si nastavíme full. Teraz, kedy to zresetujeme? Máme až 4 strany, kde tie balíky idú, čiže teraz je to na nás, ako sa rozhodneme, že kedy vlastne zresetujeme náš stav, kedy sme plní, lebo môže ten balík ísť doľava alebo rovno a rôzne, ale na začiatok si to dajme tak jednoducho, potom si to môžeme zrobiť lepšie. Dajme, že pred nami je ako keby iba jeden dopravník. Nazvime si to tak, že budeme mať pred nami iba jeden stav, kedy je to full. Čiže input, next, full. A zrobíme si to úplne rovnako ako teda pri dopravníku, čiže ak nám príde nábežná hrana na full, tak sa zresetujeme. Čiže zrobme si premenu na nábežnú hranu. Niečo zlé, aha. To musí byť bool, samozrejme. Tak, a teda bude ten spomínaný reset. A teraz vlastne logiku toho, že keď nám príde aký target, tak ako sa chceme zachovať. Ale predtým môžeme ešte potrebujeme zrobiť aj to otočenie, aj to zapnutie. Tak poďme najprv zrobiť to zapnutie a to zrobíme takisto rovnako ako pri dopravníku, a to je, že ak sme plní, a potrebujeme tu dať ešte tú našu premenu enable. Ak sme plní a pred nami je prázdny, tak sa zapneme. A takisto teda, ak my sme prázdni a pred nami bol vlastne plný dopravník, tak príjmeme ten balík od neho. Čiže my sme prázdni a ten ďalší je, alebo teda predchádzajúci, sme si zabudli vytvoriť premenu na predchádzajúci. Teda ak on je plný, my sme prázdni, tak sa chceme zapnúť. A teda teraz ešte to otočenie, tak ideme kontrolovať tento náš cieľ, target.
Takže znova, ak sme enabled, tak ideme dať komparátor na target a ak je teda 0, som nenapísal, tak chceme, aby aj ľavá strana, aj pravá strana bola zresetovaná. Pardon, 0 sme povedali, že pôjde doľava, čiže ľavá strana bude nastavená a pravá strana bude zresetovaná. Ďalej, ak je stav 1, sem, ak target je 1, tak chceme, aby sme išli rovno, čiže oba stavy chceme zresetovať. A v treťom prípade, ak je cieľ 2, tak chceme ísť doprava, čiže pravá strana bude setnutá. Dobre. A teraz vlastne potrebujeme ešte tú logiku vyberania tých targetov. Tak na to si môžeme vytvoriť nový funkčný blok. A teda spôsoby sú rôzne. Môžeme napríklad prioritizovať vždy ľavú stranu. Vždy, keď bude ľavá strana prázdna, tak vždy tam pošleme blok. Môžeme zvoliť nejaký náhodný výber, alebo postupne, že prvé naľavo, potom do stredu, potom doprava. My si zvolíme teraz tento postupný výber, čiže round robin. A možno vy budete vedieť, ale lepšie potom, ako si to zrobiť, ale ja som neprišiel na to, ako sa dá zobrať veľkosť arrayu tie portály, čiže na vstup si dáme vlastne počet tých cieľov. To bude integer a takisto teda obsadenosť týchto našich cieľov, čiže ako to nazveme, targets states a to bude teda array. Array boolov a konkrétne teda 0 až 2 v našom prípade. A na výstupe budeme mať teda výstupný target. Zväčšíme si to. No, dáme na 150, OK. No, tu už nepotrebujeme nejakú premenu, že enabled alebo niečo, lebo je to iba takáto logika o výberu vlastne nového cieľa, čiže tu je to v poriadku. A potrebujeme si tiež nejako teda držať ten stav, ale nemusíme si na to vytvárať novú premenu, nejakú vnútornú, lebo môžeme použiť už rovno výstupnú premenu target. Čiže ako by sme asi chceli, aby to fungovalo? Keď nejaký blok prejde týmto senzorom, tak by sme mohli chcieť, že by sa vlastne prepol ten target do ďalšieho, čiže môžeme to zrobiť napríklad tak. Čiže potrebujeme tento ešte náš senzor. A ten samozrejme už nebude array, ale obyčajný bool. Takže ak potrebujeme ešte na bežnú hranu, čiže to má senzor. Takže ak nám príde
nejaký balík a detekujeme nábežnú hranu. Ale tak chceme vlastne posunúť náš cieľ o jedno ďalej, čiže tu použijeme adblock, kde pridáme jednotku k nášmu targetu. Aha, to je integer. Tak. A výsledok teda tiež napíšeme do targetu. Tu teda musíme porozmýšľať, čo to asi spraví, tak jednak to pôjde do nekonečna, čiže musíme, keď dojdeme na posledný, čiže na pravý smer, vrátiť sa znova na target 0, čiže na ľavú stranu. Čiže tu si dáme komparátor. Pozrieme sa, že ak je náš target, už máme premenu, že number of target, tak to môžeme použiť. A teda tu musíme mať väčší rovný. Ak máme už väčší rovný našim všetkým cieľom, tak potrebujeme ísť do začiatku, čiže použijeme block move a začneme od začiatku. Toto by teoreticky mohlo fungovať. Skúsme si to teda dať do hlavného obečka. Čiže vytvoríme si jednak ten náš funkčný blok na round robin, čiže takto. To tiež priblížim. Tak. No, koľko máme cieľov? Povedali sme, že 3. Ich stavy. Toto je také zvláštne, no v tomto portáli nevieme nejako postupne si ich tu nadefinovať. Takže musíme si zrobiť vlastne datový blok na to. Nazvime si ho, že target. A sem si tiež vytvoríme array, do ktorého budeme ukladať tie stavy. Teda array boolov, nastavíme si, že je indexovaný od 0 po 2. A teraz na to, aby sme ho tu použili, musíme si ho najprv naplniť, čiže poďme sem. To mi asi nepôjde posunúť hore. Tak, toto posunieme dole. Aha, tak to mi moc nepomohlo. Nevadí, tak môžeme a nastavíme si to sem. Čiže ak je senzor vlastne D3 a nepotrebujeme stavy, keď je zaplnený. Čiže tu máme dopravník 3, tu vidíme rovno je 5 a doprava je 4. Čiže ak sa pozrieme na dopravník 3 a jeho stav full, tak ten si môžeme zapísať do toho nášho datového bloku, ktorý sme si vytvorili, a to je teda targets, a toto je ľavá strana, čiže prvý index, takže 0. Rovnako to zrobíme pre zvyšné 2.
Čiže toto je dopravník 5 a ten si uložíme na index 1 a doprava je dopravník 4. Ten bude na indexe 2. A teraz si môžeme vytvoriť znova ten round robin pod tým. Kde teda znova počet vstupov sú 3. Keby sa dalo niečo ako array.length, tak by to bolo trochu logickejšie, ale neviem, či sa niečo také dá. A teda tieto stavy už môžeme použiť ten dátový blok, čiže targets.target. A aktuálny senzor je teda S1 a výstup si buď môžeme uložiť do nejakej premennej globálnej tu v hlavnom bloku, alebo ho môžeme mať iba ako statickú premenu tohto bloku a v tom sorteri si ju vyčítavať. To už je docela na nás. Ja to asi zrobím na tú statickú premenu. Takže stade to môžeme zmazať a dáme si to sem. Tak. Updatneme si to a zmizne nám ten výstup. Tak. A teraz vlastne ešte potrebujeme blok toho samotného sortera, že nová vetva a dajme si sorter. Náš senzor je rovnako S1. Povolení sme, dajme tomu. Náš cieľ si teda zoberieme z tejto logiky round robinu, že round robin db.target. Predchádzajúci je asi S2. D3, teda pardon. A nie, tam je výstup. My sme sem D2. A no, čo s tým stavom pred nami? Sú tu teda 3 dopravníky a my to môžeme buď teda dať tak postupne po jednom. Teraz budem potrebovať zistiť, ako sa to dá. Niekde musí ísť šipka z toho. Samozrejme ich nemôžeme dať za sebou, lebo to nie je správny postup. Nie. Aha, tak. Takto si tu spojíme 3. Čiže toto je dopravník 3, 5, 4.
výstup, kedy je zapnutý, tak to je S1, keď ideme doľava, to je S1 left a doprava S1 right. No a ešte nám treba doplniť tieto dopravníky predtým, keďže ešte tu vtedy nebol tento sorter, tak to nie je definované. Čiže na dopravníku 1 nič, ten je správny. Dopravník 2, tomu chýba next full, to je ten náš sorter. Dopravníku 3 chýba predchádzajúci. A to bude rovnako aj pre 5 a 4. No, tým pádom by to asi mohlo ísť. Môžeme to tam nahrať. Mám taký pocit, že som niečo zabudol, ale veď uvidíme. Dobre, toto je, OK. Môžeme to zapnúť. Pozriem, či sme pripojení. Áno. OK, ono to vyzerá, že funguje, len sa to ešte tak trochu preskakuje. Máme tam jednu chybu a to je tento blok round robin. Čo sme zabudli spraviť je to, že keby bol nejaký ten dopravník už obsadený, tak tam nesmieme poslať ten balík. Na to sme úplne zabudli. A teda sem si pridajme ešte jednu vetvu. Máme vlastne na to aj ten array, ktorý sme ani nepoužili. Som na to zabudol. Čiže ak sa pozrieme do toho arrayu a dajme si, že targets full states na pozícii target, tam, kde to aktuálne chceme poslať, tak ak je plný, tak potrebujeme, aby sme vybrali nový cieľ, čiže ďalší v poradí. Teda tiež zväčšíme vlastne target o 1. Skúsme to nahrať. Teraz ako sme mohli vidieť, že išiel doprava a potom išiel rovno, čiže vynechali sme ľavú stranu, čo je chyba. Pozrieme sa, ako to pôjde ďalej. Teraz išiel doľava, teraz ide doprava, čiže niečo je zlé. Necháme jeden. Tento ide rovno. Boli sme vpravo a hneď sme išli rovno. Takže, kde je chyba? Keď sa pozrieme znova na túto logiku, ktorú sme si vytvorili, tak skúsme si to tak nejako slovne oddebugovať. Keď
keď odpojíme TIA portál, aby keď to zapnem, tak sa to nepustilo celé. A pustíme si túto krabičku. Nie. Pomaly, aby nespadla. No, čiže čo sa stane? Tento senzor detekuje tú krabicu, príde nábežná hrana a zväčší sa cieľ o 1. Čiže ak sme boli v nule, pôjdeme do jednotky. Čiže ak sme boli vľavo, pôjdeme rovno. Čiže to pôjde správne, on pôjde rovno. A potom sa stane to, že tento druhý senzor na tomto dopravníku sa označí ako plný, čiže D5 seba označí ako plný a hneď v tejto druhej vetve sa skontroluje podmienka, či náš cieľ, čo je rovno, nie je plný. Čo je teda táto D5, čiže ona sa hneď označí za plný a my si zvolíme hneď ďalší cieľ, čiže sa to preskočí. To je vlastne v každom behu, ako keby preskočíme až dvakrát. To môžeme vyriešiť rôzne. Taký najjednoduchší spôsob bude asi vykašľať sa na toto, na ten senzor a budeme meniť cieľ iba vtedy, ak ten náš predchádzajúci cieľ seba označil za plný. Čiže ak pôjde balík, pôjde rovno a ten dopravník, čo je rovno, povie, že dobre, som plný, tak vtedy vlastne sa posunieme na ďalší cieľ. Čiže tu už nepotrebujeme ani vstup senzor a ani na bežnú hranu senzor. Budeme musieť zase updatenúť blok. A teraz ešte updateneme. Alebo teda uploadneme. V podstate je to teraz hotové. Ešte sa tam dala spraviť jedna vec a to je rozdeliť ten senzor tohto sortera, ten next, čo sme dali ako jeden, sme spojili 3 dokopy, rozdeliť ich do 3 a v tom prípade by sme vedeli aj ako keby reálne použiť to, že ak by sme tento dopravník obsadili, tak by sme videli, že ten sorter by nám pekne už ponúkal iba tieto dva možnosti, ľavú a pravú stranu, ale myslím, že je dosť veľa hodín, tak to už asi nemusíme robiť. Myslím, že všetko dôležité sme prešli, to funguje a neviem, súhlasíte s tým? Tak asi máte nejaké ešte otázky? Dobre, všetci všetkomu rozumejú.